Pán Malý, ak by sa príznaky vrátili, zastavte sa budúci týždeň. Dobre? Dobre, Lucia. Ďakujem pekne, pán doktor. Odprevadíš pána Malého. Ja. Dovidenia, majte sa. Ďakujem. Píše ti frajerka? Ja nemám frajerku. Ale čo? Odkedy? Odkedy som zistil, že ma ženy zaťažujú. Ujajajaj. To si ju pekne musel odkopnúť, keď ťa takto otravuje. A ty ako vieš, že mi píše nejaká baba, čo? Kto iný by ti písal? Jaj, počkaj, počkaj, jasné. Nejaký zákazník, čo? Aký zákazník? Čo ja viem? To mi povedz ty. Vieš čo, mal by si ísť teraz upratávať postele. Ja nemám čas. Ja veľmi dobre viem, kto si. A pravdepodobne asi aj tuším, čo robíš. Tak mi poved, čo robím, ha? Predávaš ľuďom niečo, čo by si nemal. Ty, kamarát, vieš u mňa úplne hovno. A teraz vypadni, dobre? Vypadni! Lucia! Pošlite mi ďalšieho pacienta. Dobre, jasné. Lucia, pošlite mi ďalšieho pacienta. Vypadni, som povedal!